Ahojte. Ahojte. Po dlhšej dobe sa vám opäť hlásim a chcem vám ukázať zase nejaký môj nový nôž. A myslím si, že je to celkom dosť veľká špecialitka, pretože je to nôž, ktorý má podľa mňa najlepší pomer takej tej zábavy alebo užitkovej hodnoty, alebo ma proste strašne moc potešil a pritom stál strašne málo peňazí, pomerne. Stál necelých 1000 korún českých, čo je zhruba nejakých 40 eur a musím povedať, že ma naozaj dostal. Je to stiletto od Franka Beltrameho, ktoré vyzerá v zavretom stave nejako takto, v otvorenom nejako takto. Ja som sa k tomuto nožu, alebo tieto nože poznám už naozaj dlho. Myslím si, že každý, kto nejak je fanúšik nožov, už skôr či neskôr narazil na nejaké takéto nože. Alebo nemusí byť ani fanúšik nožov, stačí filmový fanúšik, kto má rád staré filmy ako Rebel bez príčiny alebo podobne, tak si myslím, že tieto nože dôverne pozná. A ja ich poznám tiež a dlho som ich prehliadal, pretože sa mi zdali moc lacné na to, aby boli nejak dobré, pretože ja si tak už potrpím asi na určitý štandard kvality pri nožoch. A musím povedať, že to bol dôvod, prečo som tak nejak mal predsudky pred takýmto typom noža od tohto výrobcu. Ale náhoda čo chcela, všetko sa to zmenilo, pretože kamarát mi požičal podobný vystrelovák od Beltrameho a začal som sa s ním hrať, mal som ho pár dní doma na nafotenie. Fotky mám na Instagrame a musel som uznať, že ten nož je absolútne, absolútne úžasný. Tak som si sadol za net, poklikal som, objednal som, prišiel mi a som naozaj šťastný. Keď hovorím o tom, že som ho objednal z netu, musím povedať, že toto je druhý kus, ktorý som objednával z internetu. Prvý, ktorý mi prišiel, mal taký neduch, že vlastne pri silnom zatlačení proti poistke sa tá čepel prelomila dozadu a vlastne som sa porezal. Paradoxne som sa porezal pri otváraní listu. Tak som napísal do obchodu, pán ochotný mi povedal, nech ho pošlám späť, poslal mi nový, tentokrát je to už bez problémov. Ak by vás zaujímal ten e-shop, tak je to Venado alebo vedano.cz alebo .cz, ako chcete. Vravím, stál necelých 1000 korún a jednoznačne je to obchod, ktorý odporúčam. Aby som sa ale vrátil k môjmu konkrétnemu nožu, tak je to naozaj v podstate talianska klasika od Franka Beltrameho. Čepel 420 ocel, nič extra. Nejak som s ním neplánoval nejak extra krájať, preto som si zvolil vlastne aj tento bajonetový výbrus. Oni sa ešte tieto nože dajú kúpiť aj vlastne s plochým vysokým výbrusom, kde si myslím, že sú tie rezné vlastnosti o niečo lepšie, ale zase vravím, je to nôž na hranie a nie na nejakú ťažkú prácu. Čiže ocel 420 bajonetový výbrus. Možno si všimnete, že ja tam mám taký two-tone finish. Je to preto, že vlastne šmirglom som prešiel túto vrchnú časť tej čepele, aby bola taká matnejšia, čo aspoň v mojich očiach trošku pridalo taký punc krásy alebo exkluzivity tomu nožu. Začal som čepelou. Poistka ako taká je taká klasická. Volá sa myslím bolster lock, alebo ako to volajú oni. Je to v podstate klasika s tým, že tu je to perko. Niektoré tie nože majú vlastne tú poistku riešenú tak, že tieto krídielka z vrchu majú širšie a v podstate sa to musí zatvárať oboma rukami, trošku náročnejšie. Tu je fajn, že ten bolster jeden je voľný, je tam páka, uvoľní sa to, zavrie sa to a hotovo. Toľko k poistke. Bolstre sú v podstate z nejakého, netrúfnem si povedať čoho, či je to nejaká alpaka alebo len nejaký naozaj rezový plech. Ťažko povedať. Bolstre vlastne doplňajú alebo sú teda pripevnené na mosadzné linery. Mosadz je materiál, ktorý ja nejak až tak, nie že nevyhľadávam, ale nože všetky, ktoré mám, tak si ich skôr zbieram v tej kombinácii striebornej a čiernej. Čiže mosadzné medené veci u mňa nemajú až toľko miesta. Ale je to materiál, ktorý mi samozrejme nevadí. Taktiež vlastne ručka je ukončená bolstrami. A ešte možno, čo si môžeme ukázať.
je tuto vnútri oceľové nerezové perko, ktoré vlastne spôsobuje to vystreľovanie. Čo sa týka poistky, už asi z tej mojej akcie to je jasné, že vlastne je tu tlačidlo. Zároveň je doplnené vlastne dodatočnou poistkou, tým, že to je automat. Keď sa to zasunie v tejto polohe, sa to nedá otvoriť. V tejto bez problémov. Rúčka je veľmi zaujímavá v tom, že je z bivolieho rohu. Tieto nože majú tú výhodu, že sa vyrábajú v rôznych variantách. Dá sa kúpiť v podstate plastové rúčky, myslím, že sú nejaké biele, aj tmavé, čierne, z plastu. Ja som plast nechcel, pretože sa mi to k takémuto nožu proste nehodí. Príde mi to také nejaké nemoc, to čo by som chcel mať asi v takomto noži. Ďalšou, skúsim to trošku preostriť, a tam to pomôže. Ďalšou takou variantou rúčiek sú drevené rúčky. Myslím, že robia viacej druhov dreva. Drevo som nechcel, nie som až taký fanúšik na noži drevených rúčiek, neviem prečo. A v podstate je možnosť kúpiť potom takýto tmavý roh, alebo klasické nejaké parožie, takéto bledé. Ja som zvolil bivolí roh, pretože som to chcel mať čierne. Podľa fotiek som čakal, že obidve tie rúčky budú asi takéto tmavé, ale v podstate tú prednú stranu dávajú takúto nejakú žíhanú krajšiu, čo úplne nie je to, čo sa mne páči, ale budíš, nie je to ani škaredé. Tým, že som vravil, že som jeden už reklamoval, tak prišiel tiež takouto bledou tou prednou stranou, takže si myslím, že tak budú robené všetky tie nože. Ešte keď som hovoril o poistke, tak mi nedá nespomenúť, vlastne načepili túto dierku, do ktorej tá poistka zapadá. Ono to nie je vidieť kvôli tomu perku, ale môžete mi veriť. Čo sa týka čepelí, som povedal, že vlastne takáto s plochým výbrusom. Čo sa týka ručiek, som asi tiež vymenoval väčšinu tých materiálov. Zaujímavá vec je ešte, že tento nôž sa vyrába aj v menšej veľkosti. Ako je u mňa zvykom, nebudem hovoriť nejaké technické dáta. Skôr si myslím, že ľudia, ktorí sledujú moje videá, sú dosť zruční, aby si to vedeli vygoogliť. Takže sa tomu vyhnem. A skôr len nejaké porovnanie veľkosti. Neviem, či sa mi to podarí držať tie obidva nože nejak inteligentne pred tou kamerou. Možno, že ani nie. To je také porovnanie so Spydercom Police. Vidieť, že to je naozaj veľký nôž. Toto je z tých dvoch veľkostí, ktorú robí Frank Beltran, tá väčšia. Prípadne také malé porovnanie s Victorinoxom. Je tá veľkosť asi nejaká takáto. Skúsim to takto podržať z tej zadnej strane. Snáď to nevadí a ukáže sa to, čo chcem ukázať. Takže asi toľko. Aby som nejak možno zhodnotil ten nôž alebo zhrnul, tak samozrejme, kto hľadá nejaký nôž na ťažkú prácu, tak toto ten nôž nebude. Je to nôž v podstate určený na vybavovanie si talianských účtov. A tým pádom mi nevadí to, že tá čepel nie je nejako moc ostrá, že sa s ňou nedá nejak extra krájať. Je to nôž naozaj skôr na hranie doma ku telke ako na nejakú prácu. A napriek tomu mám z neho veľkú radosť a určite ho odporúčam, pokiaľ by niekto zvažoval kúpu niečo podobného. Ešte akurát, čo možno dodám, tak to spracovanie je také, ako je. Tie linery sú ohnuté tým, že sa vlastne tie nity asi museli tlcť a tak ďalej. Nemyslím si, že treba mať veľké očakávania. Na druhej strane to spracovanie je dosť kvalitné. Ja som dosť uvažoval nad nožmi AGA Campolin, ktoré sú podstatne drahšie. V podstate sú tam nože okolo od 100 do 300 eur, taká tá produkcia, nad ktorou by som ja uvažoval. A mal som ich v rukách, nemyslím si, že sú lepšie spracované a nie sú spracované ani z lepších materiálov. Možno to spracovanie tam je o niečo lepšie, ale rozhodne nie o toľko, ako je rozdielna cena. Takže toľko odo mňa. Ahojte.